Ojciec, kde si bol? Mehmet, choď obslúžiť domácich. A vezmi aj Omera. Nech ti pomôže. Ustelie ma, pôjdeme. Nezdržuj sa. Aj tak už meškáme pol hodiny. Dobre, poď Omer. Zehra! Volá ma tvoj otec. Ale ak si veľký, pomôž nám. Poď, sadni si sem. Kto je to? Kto je ten muž pri nej? Chlapec. Prisahám ti, že je iba jej kamarát. A je zo školy. Kamarát? Poslali sme našu dcéru do školy. Na to, aby sa učila? Alebo na to, aby si našla kamaráta? Alebo na to, aby nám robila pred domom hanbu? S nejakým cudzým chlapom. Prisahám, že sa nestalo nič také, na čo myslíš. Vedela si to o tom článku v časopise. Vedela a tajila si to predo mnou. Pred svojim dlhoročným manželom. A čo som mala robiť, Liza? Čo som mala robiť? Hodiť ju pred teba, aby si jej dolámal kosti? Čo som mala urobiť? Pozri sa, jednou rukou držím teba a druhou svoju dcéru. Vážne som nevedela, čo mám robiť. Kto bude chápať mňa? Tak to chráni svoju dcéru, Zehra. Tak to ju chrániš? Tvoja dcéra je v časopisoch ako tie ľahké ženské. Keď si otehotila, tak si trvala na tom, aby sme šli do Istanbulu. Nebodaj sme sem prišli, aby sme sa zbavili našich zvykov a svojho pôvodu, ha? Pekne ťa prosím, takto nehovor, Riza, takto nehovor. Ja si k tvojej dcéri okúsil chuť klamstva. Ani sa preto nehanbí. A ty si jednoducho pred jej previnením privrela oči. Môžem ti odprisáhať aj na svetú knihu, že neurobila nič zlé, Riza. Ver mi, ver mi. Ty si na vine. Kvôli škole si jej dovolila obliekať si handry po druhých ľuďoch a spravila si z nej takú, aké sú tie z horných poschodí.